Toto môže bolieť, ale najlepší nápad nevyhráva vždy. Vyhráva najlepšia prezentácia. Väčšina investorov neštuduje každý pitch deck, len ho preletia pohľadom. Chcú nájsť ďalší veľký projekt, ale nepreháňajú to s detailom. Takže tvojou úlohou je upútať ich. Rýchlo. Môžeš mať skvelý nápad, ale ak ho nevieš jasne vysvetliť, nebudeš mať úspech. Teda pokiaľ všetko nefinancuje z vlastného vrecka. Preto máš aj zodpovednosť voči svojmu tímu, ktorý ti verí. A musíš váš nápad odprezentovať dobre. Toto je dôvod, prečo potrebuješ silný pitch deck. Existuje veľa šablón a väčšina z nich je dobrá. Záleží však na tom, čo do nich napíšeš. Vieš ukázať, že si odvedol poctivú detailnú prácu bez toho, aby to znelo nudne? Vieš to podať jednoducho, ale zároveň múdro? Toto je skutočná výzva. A nezabudni, pitch deck, ktorý posieláš, nie je ten istý ako ten, ktorý prezentuješ naživo. Jeden musí rozprávať tvoj príbeh bez teba, druhý ti má pomôcť začať skutočný rozhovor. Pozrime sa na to spolu. Mám pre teba pripravenú šablónnu pitch decku, ale predtým si zapamätaj. Dôkazy, podložené tvrdenia a validácia sú základom. Najskôr problém. Aký problém riešiš? Ukáž ho jasne a jednoducho. Ukáž, že je skutočný, stotožniteľný a naliehavý. Ďalej zákazník. Kto má tento problém? Koľko je na svete takýchto ľudí? Aký veľký je trh? Potom príde riešenie. Čo si vytvoril, aby si tento problém vyriešil? Ako to pomáha? Prečo je to lepšie ako iné možnosti? Ďalšia je konkurencia. Kto ďalší je na trhu? Kto ešte rieši ten istý problém? Prečo si iný? Prečo práve ty vyhráš? Potom prichádza tvoj go-to-market plán. Ako ľudia nájdu tvoj produkt? Ako budeš rásť? Už máš nejaké výsledky? A teraz tvoj business model. Ako zarábaš peniaze? Ako vytváraš hodnotu a ako si za ňu necháš zaplatiť? Ďalej príde tvoj tím. Kto na tom s tebou pracuje? Prečo sú to tí správni ľudia? Aké majú vlastnosti a ako súvisia s tým, čo robíš? A teraz sa pozrime na tvoje financie. Koľko peňazí míňaš? Koľko zarábaš? Alebo plánuješ zarobiť? Ukáž základné čísla, dôležité metriky a všetko vysvetlí jednoducho. Potom je tu roadmapa. Aké sú tvoje ďalšie kroky? Čo plánuješ vytvoriť alebo spustiť a na čo potrebuješ peniaze? A nakoniec, ak hľadaš investíciu, čo od investora žiadaš? Koľko peňazí chceš získať a na čo ich použiješ? A to je všetko. Stačí, aby si bol jasný, otvorený a presvedčivý. To je to, čo investora zaujme. Daj like, zdieľaj a sleduj pre viac takéhoto obsahu.